Stredoškoláci sa vo svojom voľnom čase rozhodli očistiť okolie Reduty a Spišského divadla. V prvom rade treba poďakovať Tomášovi Hamračkovi z MEPOSu, ktorý nám umožnil takto vypomôcť mestu. Ja vždy hovorím, že dobrovoľníctvo zušľachtuje ľudskú dušu, je to také nadnesené, ale ako skupinka študentov veľmi radi pomôžeme. Navrhol to nám náš pán predseda a prišlo mi to ako veľmi dobrá vec, keďže vždy treba pomôcť mestu a som mal voľný čas, tak prečo ho nevyužiť? Ja si myslím, že táto akcia je veľmi prospešná pre toto mesto, pretože veľmi málo ľudí sa zapája takýchto akcií u nás. Ak by sme sa pozreli na základné školy, organizovali sa také veľké brigády. Staršie ročníky si to možno budú pamätať, kedy sa všetci študenti zobrali a čistili to svoje okolie škôl a sídlisk. Bolo to sklbenie toho pohodlného a užitočného. Mesto to nič nestálo, žiaci sa niečo naučili. Spišsko-Novoveský mládežnícky parlament plánuje v takýchto akciách pokračovať aj naďalej. Do konca kalendárneho roka by som rád ešte našiel nejaký priestor, kde by sme mohli ísť takto dobrovoľničiť. Zameral by som sa možno aj na nejakú aktivitu spojenú s ekológiou a uvidíme, čo nám prinesú teda tie jesenné a možno v budúcom roku aj jarné práce. Určite by som chcel, nie vždy ja, ale aby sa aj iní ľudia možno zapojili, aby sa mesto mohlo aj lepšie udržávať tým dobrovoľníctvom. Celá taká vízia mládežníckeho parlamentu je pomáhať mladým ľuďom, v Spišskej hlavne. Tak sme si povedali, že prečo nie. Priestory divadla sú v nečistom stave. A keďže o chvíľu sa bude konať aj festival divadelný Spiš, tak sme si povedali, že toto treba trošku prečistiť. Niekedy možno nestačí iba doma pred obrazovkou veci kritizovať, ale zobrať doslova v tomto prípade lopatu do rúk a ujať sa práce.